Ale keď buchnete do stĺpu, tak pre mňa je štandard, že to nahlásim poisťovni, nahlásil som to magistrátu a pokiaľ to poisťovňa nepreplatí, tak to zaplatím ja. Čiže vy ste nevedeli, že máte v takýchto prípadoch volať políciu? Tak ja neviem, to je povinnosť, neviem o tom. Je, keď ide o nejaké takéto verejné zariadenie, tak je to vy ste povinnosť. múdrejší, áno, ja ako vodič, keď buchnem do vodidla alebo do stĺpa, tak jednoducho idem do poisťovne za auto. Dobre? Jasne, chápem. A vám sa nič nestalo po tej zdravotnej stránke? Nie, nič. Takže všetko Nie, v poriadku. absolútne. Aj autom som odišiel v pohode. Ja som v živote nevňukal. Hovorím teraz prvýkrát. A povedal som vám to a myslel som, že nebudete tak neférovi. Zranil som sa veľmi. A potreboval som Môžete sa povedať, či som Nie, nemôžem povedať. záchranku. Dobre? Sme vyzvali pána predsedu, pána Danka, aby z toho vyvodil politickú zodpovednosť, čo znamená vzdal sa postu podpredsedu Národnej rady. Z toho, čo hovorí, je zjavné, že to neurobí, že má pocit, že nič zle nespravil. My vravíme, že ústavný činiteľ má ísť verejnosti príkladom. A to neznamená, že nemôže sa mu stať dopravná nehoda, to sa môže stať každému. Ale že jednoducho má konať podľa zákona, mal tam zostať.